Takže vy by ste si chceli adoptovať malého Rómea, áno? Tak tomu ver! Áno, áno. No dobre, tak povedzte mi niečo o sebe, ako sa voláte? Takže ja som Recykel, Separov bratranec a viac si nepoviem, lebo by som ťa musel odkreglovať. A mňa akože čo, nepoznáte z Instagramu? Chantal Official? Dobre, Recykel. A teda čím sa živíte? Repujem, repujem a ešte predávam. Trvalé zamyslenie Instagram, ty tupa krava. Dobre, príjmy radšej vynecháme a myslíte si, že by ste boli taká dobrá rodičovská figura pre malého Benza? Ja si nevidela, akú má Chantal figuru. Ne, kúkaj, tancuj, baby, tancuj. No dobre, inak má niekto z vás záznam? Kľudne si to zaznamenaj, ale väčšinou to robím za love. To nie je taký záznam, ja myslím záznam v registri trestov. No jediný, kto ma súdi, je ten tam hore, JC. Moc toho nesplňate úprimne, ale tak povedzte mi, prečo vlastne chcete dieťa? Však dávky oč sa tu, ne? To jaké pičoviny sa ma stará pýta. Ja ho potrebujem na content, však matky s deťmi majú teraz rič. Vy ste asi najhorší adepti, akých som kedy videl, ale dobre, aspoň vám predstavím malého Rómea Benza. Poď sem. Som OG, žijúca legenda, homie. Ne, to úplne malý Recykel, on vyzerá ja. No, vážne vyzerá jak ty, ale... Počkajte, vy ste Recykel Benz? No však som ti to hovoril, ty stará pneumatika, ne? Vy retardi dvaja, on je váš, však ste ho tu nechali 5 rokov dozadu. Tak to si ho určite berieme. No vidíš, stará, už je náš a že nejsme vhodní adepti, ne? Piča.